Takže ahojte ľudia, tu som ja, Danko Zabijak a vítam vás v Let's Play Five Nights at Freddy's 2. Je to plná verzia, áno. Mám štvrtú noc, dúfam, že vám to nevadí. Ale vám to nebude vadiť, ani za tie svetly, ktoré vidíte. No a tam to už je také ťažké, to už ma všetci zabili. To už je také ťažké. No, tak neviem. Tam niekto nie zatiaľ. Takže dobre. Zase tam už je niekto. A zabije ma, znasilní ma na svoj čočot. Je to fuckboy. Gratulujeme. Tak. Foxy. New character for Five Nights at Freddy's. Ano, on je nový charakter. Ne, robím si preč. A zase niekto v klimatizácii. Oh, you fucking... I'm very scared. Tak, ja by som sa s vami odlúčil a čaute.